Ak máte okolo domu voľný priestor, určite by ste mali zasadiť jednu z týchto nových odrôd cukrovej jablka. Je samoopelivá, takže prináša ovocie v tom istom roku, v ktorom ju zasadíte. Nie je náročná na podnebie ani pôdu. Môžete ju bez problémov pestovať na severe alebo na juhu. Má vysoký výnos, veľké plody a bohatú, sladkú chuť. Zasaďte ju teraz a do júna rozkvitne a prinesie ovocie. Môžete ju pestovať na balkóne, v kvetináči alebo na záhrade. Nezaberie veľa miesta, ľahko sa o ňu stará a plody, ktoré prináša, sú neuveriteľne sladké. A nebojte sa ceny. Jediným rizikom je, že by ste mohli nakoniec chcieť 2 stromčeky. Teraz je najlepší čas na sadenie. Takže kliknite na odkaz vľavo dole a získajte si svoj stromček. Toto sú naše 3 až 5 ročné sadenice s mierou prežitia pri presadení viac ako 95%. Konajte teraz a do leta si budete užívať domáce cukrové jablká.